Ešte predtým, ako si vôbec spravíme naše rocuketové špagety, tak sa pokúsime prísť na to, ako vôbec funguje náš špiralizér, lebo mne to chvíľku trvalo a pritom stačilo zatiahnuť za ten biely gombík, ktorý som najprv nevidela, takže áno, a je to tam! A môžeme robiť špagety. Počkať, ešte nie, až do druhej strany. Áno, a máme to! A potom nám z toho vznikli takéto krásne cuketové špagetky, nudle, alebo po anglicky mám veľmi rada názov zoodles. Na naše avokádové pesto budeme potrebovať samozrejme avokádo a pritom to je to vždy také veľké napätie, či to bude pekné avokádo alebo škaredé, pekné alebo škaredé. Tum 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 tum, je krásne, môžeme ho použiť. Takže avokádo si vydlabeme do mixéra alebo nejakého mixéra, nejakého food procesoru, ktorý máme doma. Potom pridáme cesnačík, šťavu z polky citróna, štipku soli, alebo dve, dobre, tri, štyri, počkať, päť, trošilinku korenia, špenát, čerstvú bazalku, olivový olej, ktorým Katka nešetrí, lebo miluje olivový olej, lahôdkové droždie. Všetko to spolu krásne zmixujeme a vznikne nám z toho takéto krásne avokádové pesto, ktoré už len stačí dať na naše cuketové špagety poriadne premiešať. Medzi tým ochutnáme, či je dobré. Áno, je výborné. No a keďže Katka má radšej komplikovanejšie cesty, tak sa to rozhodla miesiť rukami. Veď prečo nie, treba sa trošku vžiť s tým jedlom. A stane sa z vás takáto Fiona alebo Shrek. A prsty potom stačí vlastnoručne poumývať, lebo čo? Avokádo je drahé. No a potom si to stačí už len pekne naservírovať. Stačí to mať v jednej miske, ale keďže ja som si to chcela pekne odfotiť, tak som si to radšej preložila do tanierika. Znovu ochutnávame. Oh god, je tak dobré. Škoda, že už som to zjedla. Na vrch posypeme lahôdkové droždie. A ja som tam pridala aj svoje prvé naklíčené mungo klíčky, ktoré boli úplne super. No a teraz ich idem prvýkrát ochutnať. Môžem potvrdiť, že boli fakt dobré a bola som z toho naozaj nadšená. No a tu máme hotový výsledok. Avokádové zoodles, noodles, zoodles. Jaaa!